Predstavte si, že každodenné úlohy, ktoré beriete ako samozrejmosť, jedenie, kúpanie, obliekanie, sa zrazu stanú obrovskou výzvou. Pre mnohých našich seniorov v Izraeli je to realita. Stávajú sa závislými a to podkopáva ich dôstojnosť a slobodu. No čo keby existovalo riešenie, ktoré by im tieto základné práva vrátilo? Sledujeme generáciu, ktorá vybudovala našu krajinu, ako každý deň bojuje s bežnými činnosťami. Tieto jednoduché úkony, ktoré nám pripadajú samozrejmé, sa pre nich menia na zložité prekážky. Potrebujú neustálu pomoc, čo im berie pocit nezávislosti a tým aj ich vlastnú dôstojnosť. A to je len jedna strana mince. Za týmito fyzickými ťažkosťami sa skrýva aj tvrdá ekonomická realita. Mnohí seniori žijú s veľmi nízkymi príjmami, často závislí len od invalidných dôchodkov. To znamená, že tie najlepšie, pokročilé riešenia, ktoré by mohli výrazne zlepšiť ich život, ako sú terapeutické roboty, sú pre nich nedostupné. Je to smutné, pretože tieto technológie nie sú žiadny luxus. Sú to prelomové riešenia, ktoré menia život od základov. Terapeutické roboty dokážu odbremeniť náš preťažený opatrovateľský sektor, znížiť nedostatok personálu a čo je najdôležitejšie, vrátia seniorom nezávislosť, bezpečie a slobodu v riadení ich každodennej rutiny. Hovoríme o technológii, ktorá ľuďom navracia schopnosť žiť s úctou a dôstojnosťou. Nejde len o pomoc s obliekaním, ale o znovu získanie kontroly nad vlastným životom, o pocit, že sú stále plnohodnotnými členmi spoločnosti. Dnes to nie je len sen, je to overená realita. Je na čase zmeniť náš pohľad. Zaradenie pokročilých terapeutických riešení, najmä terapeutických robotov, do balíka zdravotnej starostlivosti nie je len správny sociálny krok. Je to aj múdra investícia do nášho zdravotníckeho systému a spoločnosti ako celku. Zabezpečíme tak, že technológia, ktorá zachraňuje kvalitu života, nebude výsadou len pre tých pár vyvolených, ale bude dostupná pre každého, kto ju potrebuje. Pretože nezávislosť, dôstojnosť a kvalita života nie sú privilegované. Sú to základné práva. Vďaka nim môžu naši seniori žiť plnohodnotne a s úsmevom. Je na nás, aby sme im dali to, čo si zaslúžia. Nezabudnite sa prihlásiť na odber a pozrieť si naše ďalšie video.